Veľa pokojnejší útorok. Vzduch už bolo veľa chladnejší a keď ste sa na severe a východe trochu viac nepoobliekali, tak vám bola pravdepodobne aj zima. Pocit chladu totiž podporoval aj studený severák. Ako nám to pani príroda zamieša v ďalších dňoch, tak to sa dozviete v aktuálnej predpovedi počasia, pri ktorej vás vítam. V nočných hodinách opúšťal našu krajinu zvlnený studený front, ktorý sa v sprievode prehánok a búrok presunul nad východnú Európu. V dopoludnejších hodinách ale ešte ovplyvňoval svojim zadným okrajom počasie na východe Slovenska. Súčasne sa od západu začal presadzovať výbežok tlakovej výše, ktorá má stred nad Britskými ostrovmi. Takže obloha sa u nás postupne od západu vyjasňovala a toto čistenie oblohy pokračovalo aj smerom na východ. Stred spomínanej tlakovej výše sa stiahne trochu južnejšie až nad Biskajský záliv. Jej výbežok nám bude zasahovať od juhozápadu a postará sa o zajtrajšie málooblačné počasie takmer bez rážok. Príroda nám to ale môže zariadiť aj tak, že sa predsa len výnimočne vytvoria slabé prehánky. Vzduch je totiž vlhší, a to najmä v horských oblastiach stredného Slovenska. Iná situácia zavládne práve nad Britskými ostrovmi, kde sa od západu až severozápadu presunie frontálny systém, z ktorého bude práve nad ostrovmi pršať alebo sa vyskytnú búrky. Čo sa týka teplôt, tak nám bude po prechode frontu naďalej prúdiť chladnejší vzduch od severu až severozápadu. A to znamená, že teplota sa bude stále udržiavať v intervale od 20 do 25 stupňov, pričom na severe bude o pár stupňov chladnejšie a táto časť našej krajiny zostane v intervale od 15 do 20 stupňov. Dnes teda fúkal chladnejší vietor od severu a v nárazoch dosahoval miestami rýchlosť okolo 40 až 50 km za hodinu. Zajtra očakávame takisto vietor severných smerov a jeho rýchlosť môže byť v nárazoch o niečo silnejšia. Na cestách jazdite opatrne, pretože môžu byť po dažďoch najmä v horských oblastiach stále mokré, čo môže spôsobiť pri väčšej rýchlosti šmyk. Okrem toho má byť veterno, takže na otvorených úsekoch ciest držte volant pevne v rukách. Dnešná noc bude oveľa chladnejšia ako tie predošlé, takže to môžete najmä v panelákoch využiť na vetranie a ochladenie rozhorúčených stien po predošlých horúčavách. Do rána sa vzduch ochladí na 13 až 6 stupňov, fúkať bude čerstvý severný vietor a počasie má byť zväčša jasné až polojasné, pričom sa ojedinele ešte môžu vytvoriť slabé zrážky. Oproti dnešnému dňu bude zajtra zohrievať vzduch viac slnečných lúčov už aj na východe Slovenska. Pozor však na chladné ráno, takže sa oblečte teplejšie, a to nielen do práce, ale aj svoje deti do školy. Cez deň už pôjdu teploty pomaly hore, ale budeme si musieť na ne počkať. Na západnom Slovensku sa stred pracovného týždňa začne s malou oblačnosťou, tá sa bude počas dňa postupne zväčšovať a len výnimočne z nej môže aj slabo zapršať. Teplota sa vyšplhá na 18 až 23 stupňov a fúkať bude severný vietor rýchlosťou okolo 25 až 30, v nárazoch do 55 km za hodinu. Na strednom Slovensku bude tiež prevažne polooblačno s možnosťou výskytu slabého dažďa alebo prehánok, a to najmä v horských oblastiach. Na severe bude chladno, a to 15 až 17 stupňov, smerom na juh sa oteplí do 23 stupňov. Tiež tu bude fúkať severný vietor. No a na východe nášho územia bude počasie slnečnejšie, ako ste tam mali dnes. Má byť prevažne polooblačno, prechodne až oblačno a nie je vylúčené, že v Tatranskej oblasti trochu sprchne. Teplota sa bude pohybovať od 17 stupňov na severe do 22 až 23 stupňov na juhu krajiny. V horských oblastiach bude zajtra obloha oveľa jasnejšia, ako bola dnes. Má byť zväčša polooblačno, pričom sa môžu ojedinele vyskytnúť prehánky. Fúkať bude čerstvý severák, tak sa teplejšie oblečte. V nadmorskej výške 1500 metrov sa ochladí na 8 až 9 stupňov, ale pre vietor môže byť na pocit ešte chladnejšie. Biopredpoveď sa zajtra nemení, takže zostáva na trojke, a to je mierna záťaž. Vo štvrtok nás začne postupne ovplyvňovať frontálna oblačnosť, a to znamená, že spočiatku bude iba malá oblačnosť, ktorá začne postupne pribúdať a ojedinele z nej aj zaprší. Teplota vystúpi na 18 až 25 stupňov. V piatok, v sobotu a v nedeľu bude počasie premenlivo oblačné s prehánkami, ale tiež aj s prúdením chladnejšieho vzduchu od severozápadu. Teplota sa bude na severe pohybovať okolo 17 až 19 stupňov, na juhu vystúpi na 23 až 24 stupňov. Tieto teploty sú síce tesne pod priemerom, ale pre mnohých sú oveľa znesiteľnejšie ako tropické 30-ky. A na záver sa pozrime do letovísk. Na ostrove Tenerife sa môžu aj zajtra vytvoriť lokálne prehánky. Teplota bude o stupeň vyššia ako dnes a vystúpi na 28 stupňov. Voda má v okolí týchto ostrovov zhruba 22 až 23 stupňov.
V Španielsku sa konečne dočkajú zlepšenia počasia, pretože prehánky sa už vyskytnú iba ojedinele. Teplota vystúpi na 27 až 29 stupňov. Voda má pri pobreží 23 stupňov a pri ostrove Malorka je ešte o stupeň teplejšia. A poďme aj do horúceho Egypta, ktorý by nás prekvapil, keby tam zapršalo, ale zajtra sa tam nič podobné nechystá, pretože bude slnečno a teplo, a to až 38 stupňov. Červené more sa pomaly otepľuje a momentálne je zohriaté na 27 stupňov. V Turecku zajtra očakávame takisto vysoké teploty, ktoré dovolenkárov určite potešia. Zajtra tam slnečné lúče zohrejú vzduch na 35 až 36 stupňov a osvieženie ponúkne aspoň more, ktoré má 24 až 25 stupňov. A pozrime sa aj do obľúbeného Chorvátska, kde si budú musieť na krajšie počasie počkať. Zajtra tam má byť oblačno s prehánkami a búrkami a teplotou od 26 do 29 stupňov. Jadranské more hlási 23 až 25 stupňov. Na Jamajke zajtra očakávame polooblačné počasie s teplotou okolo 33 stupňov a voda je zohriata na 30 stupňov. V Malajzii bude zajtrajšie počasie premenlivé, to znamená, že miestami sa vytvoria aj búrky. Teplota vystúpi na 33 stupňov a voda má teplotu okolo 30 stupňov. Tak, to je už posledná informácia z dnešnej predpovede počasia. Ja ešte pridám informáciu o večernom programe Markízy, kde vás čaká obľúbené búrlivé víno a romantický seriál Dáma v závoji. Tak prežite ešte pekný večer a dovidenia.